here we are in Bratislava, and we just found this really nice circle here in the old town. It's quite interesting because we find quite many of the stations where we've been already, like Vienna, quite close, 57 kilometers only from here. Berlin, in the contrary, 555. And actually it's interesting as, for instance, Beijing is only 7,433 kilometers away from here, and I think this is about exactly the distance we have been driven in the Chocomobile already. Moje meno je Monika Gutmandová, som z nadácie Integra. V rámci kampane za spravodlivú čokoládu sme dnes na námestí SMP v Bratislave privítali Chocobus. Na dnešné podujatie sme si pripravili viacero aktivít, ktoré návštevníci môžu skúsiť. Chceli sme im priblížiť, ako vlastne sa kakaové bôby, kakaové struky pestujú. Na Slovensku poznáme, ako chutí čokoláda, ako vyzerá, ale nevieme, ako sa reálne pestuje, ako vysoko na stromoch rastie. Návštevníci majú možnosť vidieť, ako sa čokoláda robí a máme pripravený workshop, ako sa čokoláda pripravuje, jednotlivé fázy, čo to zo sebe zahrania a ako to funguje. Takže návštevníci môžu to vlastne vidieť a zároveň aj ochutnať. Pripravili sme si také nádoby s fazulami a s gelou, ale je to práve taká textúra, ako majú samotné čokoládové struky, z ktorých sa čokoládové boby vyberajú. Takže aj takýmto spôsobom sme chceli priblížiť Slovákom detaily naozaj samotného pestovania čokolády. Počas celého dňa ľudia majú možnosť vyskúšať náš Choco Quiz. V rámci výstavy, ktorú máme, informácie o tom, ako sa čokoláda pestuje, kde bola prvýkrát objavená, môžu ľudia súťažiť. Majú 6 otázok, svoje odpovede nájdu práve na tejto výstave a každú hodinu vlastne losujeme víťaza práve s týmto Choco Quizom. Ľudia sa niečo nové dozvedia a zároveň môžu súťažiť.